Už vo štvrtok sa v národnom play-off hádzanárskej MOL ligy rozdávali prvé sady medailí. Tie s bronzovým leskom po roku opäť vybojovala Šara, ktorá podľa očakávania zdolala v bronzovej sérii nováčika zostupavý v najkračom možnom čase 2-0 na zápasy. Prvý polčas druhého duelu však nebol ani trochu jednoznačný. Trpezlivo hrajúca Stupava na domácej palubovke trápila favorita. Dokonca dvakrát viedla a zverenky Petra Pčolu to rozbalili naplno až po polčasovej prestávke, keď prvú 30-minútovku vyhrali najtesnejším rozdielom 13-12. Po zmene strán hosťujúce hráčky vyleteli na súperky a troma rýchlymi gólmi sa upokojili a v ďalšom priebehu určovali tempo hry. Stupave sa v druhej časti už nepodarilo dotiahnuť na šalu, najmä zásluhou vylúčení a chýb v obrane, vďaka ktorým bronzový celok uplynulej sezóny obhájil tretiu pozíciu na Slovensku aj po roku a po triumfe 30-19 vyhral sériu 2-0 a mohol si užívať záver sezóny. Najlepšími strelkyňami domácich boli 7-gólová Pavlína Bahorecová, 5 presných zásahov pridala Melanie Jagodič. V drese víťazného tímu sa najviac darilo autorke 7 gólov Líze Šomodi, 4 pridala Diana Maria Vargová. Šalách, z kádra ktorej odišlo pred sezónou 8 hráčok a navyše z jej zostavy postupne vypadli dve kľúčové tvorky neútočnej hry, Nikola Ráckova a Petra Variašiová, dokázala obhájiť tretiu priečku 7-krát v histórii. Nováčik zo Stupavy, ktorého primárnym cieľom bolo zbieranie skúseností, plánuje do novej sezóny aj viacero zmien, vrátane príchodu posíl. Staronovým majstrom Slovenska sa stala 14-krát Juventa Michalovce. Napriek očakávaniam a veľkému odhodlaniu Dunajskej Stredy, ktorá potrápila favorita v prvom zápase na jeho palubovke a prvý finálový súboj prehrala 20-23, sa aj finálová séria napokon skončila v najkračom možnom čase, keď druhý duel na vlastnej palubovke nezvládla a prehrala jednoznačne 19-31 a sériu 0-2 na zápasy. Juventa si ani na okamih nepripustila blok z prostredia, v ktorom jedinýkrát v sezóne prehrala a vletela do zápasu ako výchor. Po 4 minútach viedla 4-1 a to domácim zobralo ich počiatočný esprit. Dunajsko-Strečanky znížili Šáriovou na 4-5, ale po šnúre 4 gólov boli opäť na koni Michalovčanky, ktoré do šatni odchádzali s vedením 15-9. A obraz hry sa príliš nezmenil ani po zmene strán. Po premenenej sedmičke Vladimíry Bajčijovej vyhrávala Juventa 10-gólovým rozdielom 21-11 a prakticky bolo vymaľované. V ďalšom priebehu naďalej dominovali Beňadikové zverenky, ktoré si napokon vybojovali zaslúžené víťazstvo 31-19 a zaknihovali 14. titul slovenského majstra, z toho 11. v rade. Najviac prichutí bola 6-gólová Nikoleta Trunková, o gól menej nastrieľala Adriana Holejová. Vicemajstra potiahla tradičná kanonierka 8-gólová Beatrix Elo, ktorá premenila 5 sedmičiek. Pre Michalovce bola sezóna 2021-22 mimoriadne úspešná, keď vybojovali cenný treble, celkovo 6. v histórii. Po triumfe v MOL lige a zisku slovenského pohára získali aj titul slovenského majstra. Dunajsko-Strečanky, ktorým situáciu komplikovali zranenia a boli jedinými premožiteľkami Juventy v sezóne, si tak zopakovali minuloročnú účasť vo finále, ale aj zisk bronzových medailí v MOL lige. Tiež sú finalistkami slovenského pohára.